Nedávno sme tu mali Vianoce a s nimi aj Nový rok, takže najprv by som vám chcel poďakovať za všetko, čo sme dosiahli tento rok, najviac v posledných mesiacoch, a taktiež vám prajem príjemný Nový rok, aby sa vám splnili všetky vaše predsavzatia. No a s vianočnou náladou prichádzajú aj darčeky. A ja by som chcel sa porozprávať o jednom darčeku, ktorý som dostal vyslovene ja, a to sú Apple Watchky Series 11. Tieto hodinky som chcel z rôznych dôvodov, primárne kvôli športu, na beh, na silové cviky, avšak na internete som nenašiel veľa slovenských, českých youtuberov, ktorí by o tom rozprávali, hovorili nejaké špecifikácie. Najmä napríklad Duklok, ktorý som myslel, že o tom bude robiť video, tak robil o ultravočkách a potom robil o iPhone 17, iPhone 17 Pro. Vlastne v podstate najlepší bet na smartfón na tento rok. Avšak nerobil o Apple Watchkách 11. A to by som chcel napraviť, pretože si myslím, že sú to veľmi dobré hodinky. Tak vám poviem moje prvé pocity, čo by mohol Apple na nich zlepšiť, čo sa mi na nich páči, aký bol unboxing a aké vlastne z nich mám pocity. Tak môžeme sa na to rovno pustiť. Takže najprv by som sa pozrel na nejaké špecifikácie týchto Apple Watchiek 11. Tak môžeme si napríklad vidieť, že maximálna životnosť batérie na jedno nabitie je 38 hodín. To môžem sám potvrdiť, že keď nepoužívate viac funkcií naraz, ako napríklad nejaké cvičenie, počítanie krokov, meranie času, tak vám úplne v pohode vydržia aj 2 dní, takže to je viac ako reálne. Potom tu máme samozrejme OLED display, čo je podľa mňa už taká klasika u Apple Watchiek, ale je to taký krásny plus. Hliníkový rám, tak to je podľa mňa iba taký pekný doťuk, ktorý vytvára taký prémiový look tým hodinkám. A samozrejme majú Bluetooth, GPS, viete nimi platiť, čo som ja dokonca nevedel, keď som si ich kupoval, ale dáva to celkom logiku, lebo vy si v podstate za tú cenu kupujete reálny počítač. No, zvláda to skoro všetky športy, takže bicyklovanie, fitness, behanie, lyžovanie, plávanie, takže myslím si, že zo športov si môžeme iba vyberať, aký chceme. Samozrejme môžeme aj odosielať správy, prijímať správy, nejako na nich reagovať. Máme tam češtinu aj slovenčinu a vlastne jediná nevýhoda je, že dostanete k tomu iba kábel, ktorý je ale avšak gradovaný. Tu na vám niekde prestrihnem fotku. Avšak nedostanete k tomu brick, teda tú vec, čo strkáte do zástrčky, no. Tak to je taká jediná nevýhoda. No a vlastne Apple vydal 3 druhy Apple Watchiek. Prvé, tie hlavné Apple Watch Series 11. To sú tie také stredná kategória. Potom sú Apple Watchky SE 3, čo je vlastne tretí model SE modelov, čo je vlastne niečo medzi tými ultrawatchami a niečo medzi tou klasickou sériou, teda 11. A potom tu máme tie ultrawatche, čo sú v podstate pre tých vrcholových športovcov, ktorí potrebujú najväčšiu odolnosť, preto vidíte, že má aj hliníkový rám, avšak tu nás sa bavíme už úplne o inej cenovej kategórii, pretože sa mi zdá, že tieto začínajú na 800 eurách, takže ultravočky sú úplne iná kategória. Ale ak sa scrollneme trošku nižšie, tak vlastne môžeme vidieť, že nie je tu až tak veľa zmien. Porovnávam primárne teda Apple Watch 11 a Ultra, že napríklad Creed 36 až 49, ako podľa mňa, ja mám 46 a myslím si, že bohato to stačí, ale keď sa pozrite na tie funkcie, tak v podstate skoro rovnaké majú. Čo som si všimol, že jediný má taký rozdiel je, že napríklad pri SOS, tak tie Ultry majú sirénu, čo znamená, že presne keď robíte nejaké športy, ktoré sú nebezpečné, tak aby ste si mohli privolať pomoc aj nejako inak, ako že keby sa vám niečo stalo, tak budete vedieť nielen volať, ale aj tiež budú vedieť tie hodinky vytvárať nejaký zvuk. Potom samozrejme sú Ultry trošku viac odolné do hĺbky, čo sa týka hĺbky, takže tu máme 100 metrov, obyčajné 11 majú 50 metrov, čo si myslím, že je úplne v poriadku, lebo kto sa potápa normálne do 100 metrov a inak v podstate skoro všetko rovnaké, samozrejme, že baterku majú trošku väčšiu Ultry, ale myslím si, že čo sa týka pomer cena kvalita, tak 11 sa podľa mňa najviac oplatia z týchto troch modelov. No a teraz ako som dostal tieto Apple Watchky? Tak ako oslavenec som pozval mojich starých rodičov ku nám domov. Ocko uvaril jedlo, mali sme fajný obed, potom sme mali tortu, tu vám určite niekde prestriham, ako to vyzeralo a samozrejme tešil som sa na darčeky, ako každý rok. Samozrejme, že som tušil, že dostanem niečo také ako Apple Watchky
krabičky, pretože som si ich prosil strašne dlho, ale viete čo, stále tam bola tá taká neistota, že či ich reálne dostanem. No a potom nadišiel ten moment. Ocko išiel do inej miestnosti a zrazu prichádza s taštičkou plnou Apple produktu. Vedel som, čo tam bude, ale počkal som, kým starí rodičia odídu domov, aby som si mohol užiť tento moment. A Ocko vám tu natočil nejaké b-rolly, aby ste videli, ako vyzeral celý tento unboxing. Tak krabička vyzerala extrémne dobre, samozrejme, že mala Apple branding, takže Apple Watch na sebe. A vlastne je to taký 3D, neviem, či to je vidno na tomto obrázku, ale je to vlastne ako keby také, že ten text je vyritý do tej krabičky, že vlastne sú to dve krabičky pod sebou a tým pádom to vyzerá ako 3D. Krabička obsahovala dve menšie krabice, i v jednej bol náramok, teda to, čo máte okolo ruky, ja som si vybral čierny, pretože mám čierny aj mobil a mám aj čierne napríklad že náramky. A potom vlastne to druhé bolo ten štvorec, alebo teda ten display, ktorý bol zabalený v zvlášť krabičke, ktoré ešte aj vo folii. No niekde vám prestriham, ako to vyzeralo. Bol som z toho veľmi natešený, samozrejme ako Apple, ako každý produkt Apple, aj tento vyzeral veľmi dobre, veľmi som sa tešil na jeho otvorenie a už mám vystavenú krabičku, takže samozrejme free promo, jednoducho Apple toto dokáže. Takže za opening experience by som tomu to dal kľudne aj že 10 z 10, pretože som si to veľmi užil. No a na záver by som vám chcel dať taký malý hint, ktorý uvidíte v ďalšom videu, a to, že sa odhalím, pretože teraz som mal pretočených asi posledné 4 videá, pretože sme trávili skoro týždeň v Izraeli a myslím si, že by vás to mohlo dosť zaujímať, takže budem veľmi rád, keď mi dáte odber. Určite sa pozrite na predošlé video, pretože si myslím, že by vás mohlo dosť baviť, a určite sa tešte na ďalšiu nedeľu, pretože vydám také nabombené video, že normálne z toho spadnete na zadok.